Vítejte u Špacíru. Po dlouhé době jsme se vypravili na Slovensko. Tentokrát jsme v Tatranské Lomnici, v srdci zimního sportu a první naší zastávkou bude bobová dráha Tatra Bob. Projedeme se po tom, co vidíte za mnou, takže pojďme na to. Já už jsem si vzala na slovíčko Michala, který nám představí podrobnosti zdejší bobové dráhy. Jak dlouho tady fungujete? Tak tato dráha v Tatranské Lomnici stojí od roku 2004. Naša firma je už prevádzke trošku dlhšie, ale samotná dráha je 11 rokov už na svete a prevádzkujeme ju teda 11. rok. A fungujete celoročne? Áno, dráha je v prevádzke celoročne. To znamená leto, zima a všetky ročné obdobia pomimo. A pokiaľ nie sú nejaké extrémne zlé povedernostné podmienky, najmä čo sa týka dažďa, tak prevádzame v podstate každý deň. Dráha je dlhá 670 metrov. Ako môžeme vidieť, tu na z toho 203 metrov je vlek a 482 metrov je samotná dráha. Jakou frčí rychlostí tahle bobová dráha? Maximálna rýchlosť je obmedzená a je to 45 km za hodinu. To znamená, jak dlouho zhruba trvá jízda ze zhora sem dolu? No, to záleží od toho, ako si človek trúfa ísť rýchlo, ale v priemere sú to 2 až 3 minútky. Tak samotná tá dráha je adrenalinový zážitok pre ľudí už celkom taký veľký, pretože jednak nachádza sa aj v určitej výške od zeme, takže veľa ľudí to zaskočí v prvom rade, keď sa na to posadia a pustia sa dole kopcom. A v kombinácii s tou rýchlosťou je to skutočne adrenalinový zážitok. Máme tu takú špecialitku, to je skok, tu na týchto miestach, na vyhliadke a vlastne je to dosť veľký výškový rozdiel a ten bob tam kvázi ako keby skočí. Naša prepravná kapacita je 250 osob za hodinu a návštevnosť je skutočne rôzna, môže to byť, záleží to od počasia, no. Takedy je to, sú to dvaja ľudia za deň a takedy je to aj 600 ľudí za deň. Ale Tatra Bobem to ještě nekončí, protože tady jsou takovýhle fešní tříkolky, nebo čtyřkolky vlastně. A my si na nich taky vyzkoušíme jezdit. Jak si na tom jezdí, co mám všechno udělat pro to, abych mohla absolvovat tuhle tu vytyčenou dráhu? Tak nech se páči, najprv se posadě. Trošku dopredu. Aha. Ano. A vám to teraz vysvětlím. Táto páčka je plyn. Ano. Takisto ako na aute, ako silno ju stlačíte, tak rýchlo tá štvorkolka pôjde. Áno. Keď pustíte túto páčku automaticky, tá štvorkolka bude spomalovať. Jemne zatlačím, pustím a štvorkolka spomaluje. V prípade nebezpečenstva sa zdá, že idete rýchlo alebo vyletíte strate, okamžite túto páčku treba pustiť. Na druhej strane je zadná brzda. V prípade núze pustím páčku, dva prsty vysuniem von, stisnem brzdu, pustím brzdu, znova pridám plyn. Počas šoferovania takto musíte držať ruku, objímať celú ručku, dobre? Takže a to je všechno? To je všetko, môžete ísť. Tak jo. Tak sa držte, dovidenia. Tak ja jedu. Tak jsem to zvládla. A jak se zdá, za mnou i Markétka dojede bez úhony. Když pánové tady o čtyřkolek říkali, že nejmladšímu jezdci bylo 3,5 roku. No ale toho adrenalinu už bylo trošku moc. Takže se s vámi rozloučíme a těšte se na příští špacír. V Tatrách totiž zůstáváme.